Na ostatnom zastupiteľstve ešte v decembri vaše obecné zastupiteľstvo schválilo okrem iného samozrejme jedno uznesenie, teda vlastne nesúhlas so zaradením pozemkov do národného zoznamu území európskeho významu. Prečo takéto konanie vás, radných, alebo teda poslancov zastupiteľstva? O čo ide? Ide o to, že je to veľká lokalita z našej obci a dosť by malo veľký vplyv na život nielen obyvateľov ako takých, ktorí sú aj vlastníkmi, ale takisto aj na život obce. A zjavne nie sú zrejmé podmienky tohto zaradenia lúk európskeho významu do tohto európskeho významu. Pretože nebola vypracované žiadne štúdie, ktoré by vlastne vysvetľovali, aký to bude vplyv mať na chod obce a takisto na chod a život týchto ľudí. A treba si uvedomiť aj to, že máme tu aj množstvo drobných roľníkov alebo drobných obhospodarovateľov týchto pôd, a by to obmedzilo ich vlastne spracovanie. Či je to chov zvierat alebo obhospodarovanie tejto pôdy. A preto sme sa zatiaľ rozhodli, že pokiaľ nie sú zrejmé tieto výstupy z tohto, nesúhlasiť s týmto zaradením momentálne obecných pozemkov, a pokiaľ mám informácie, takisto aj súkromní hospodáriaci roľníci alebo obhospodárovateľia týchto pôd a vlastníci dávajú radom nesúhlasné stanoviská so zaradením ich pozemkov do lúk európskeho významu. Je to len kvôli tomu, dotkne sa to teda celého Slovenska, všetkých miest a obcí a vás nejak viac, pretože ste, ako myslím, obec Hodruša Hamre v šťavnických chránených vrchoch? Dotkne sa to celého Slovenska, preto sme sa aj stretli na stretnutí v Banskej Bele, kde sme si to všetko povedali. Boli tam po väčšine ľudia z okresu, a teda ľudia, ktorí majú pozemky v Štiavnických vrchoch alebo CHKO Štiavnické vrchy, ale takisto tam boli ľudia od Detvy, z Očovej, z Liptovských Revúc, a tam sme sa vlastne dohodli, ako budeme spoločne postupovať v tejto problematike. Jasné, dobre. Len aby sme sa teda my dvaja tu nerozprávali v podstate neodborne, tak do dnešnej debaty sme zavolali aj teda odborníkov. Tak ja poprosím jednotlivých pánov, teda vyjadrenie takéto prvotné, základné. O čo vám v úvodzovkách vám ide? Neviem, kto začne. Vzhľadom k tomu, že vlastne všetky tieto územia európskeho významu majú byť v počte na Slovensku o výmere 786 parciel, ktoré sa vlastne zaradia do chránených území európskeho významu. Všetko je to robené pofiderným podvodným spôsobom formou verejnej vyhlášky. To znamená, že na obecnej tabuli sa dá verejná vyhláška, pretože štát sa zaväzuje meniť nejaké lokality alebo stupne ochrany verejnou vyhláškou. To znamená, ak je 50 a viac vlastníkov na vývesnej tabuli obecného úradu, poprípade web stránke obecného úradu, dajú len vyhlášku, kde popíšu jednotlivé čísla parciel, ktorých sa táto zmena dotkne. Bez toho, aby ten vlastník bol osobne uzrozumený s tým, že vlastne bude výrazným spôsobom obmedzené jeho užívateľské právo chránené ústavou. Rozmeňme to na drobné, čo to znamená pre takého obyčajného človeka? Znamená to pre obyčajného človeka to, že pokiaľ si ten oznam na tej obecnej tabuli ani nevšimne, pokiaľ nezareaguje do tých 30 dní na tú zmenu, že si neželá, aby jeho parcely boli vyhlásené za chránené územie európskeho významu, zrazu zistí, že si príde pokosiť lúku alebo bude pásť dobytok, prídu zo štátnej ochrany prírody, vyrúbia mu pokutu, pretože sa tam zmenil ochranný stupeň a on jednoducho vlastný majetok nebude môcť ďalej obhospodarovať. A je, keby sa teda ohradil, či už individuálne alebo nejak hromadne, dá sa to vôbec celá obec sa teda odčleniť od takéhoto zákroku? Dá sa, samozrejme, ako náhle my sme vypracovali takú všeobecnú, by som povedal, sťažnosť, ktorá sa adresuje priamo na Ministerstvo životného prostredia, ale aj príslušnú štátnu ochranu prírody, kde uvediete svoje meno, uvediete čísla parciel a vyslovene si neželáte, aby vaše čísla parciel a váš súkromný majetok bol zaradený do chránených území európskeho významu. Tým pádom štát to nemôže urobiť bez vášho súhlasu, pretože ústava vás chráni s tým, že máte právo vlastniť, užívať a brať funkčné pôžitky z osobného vlastníctva.
Obmedziť vás môže na nevyhnutnú dobu, ale za primeranú náhradu. Toto je dôležité. A tí, čo to teda nespravia, alebo nestihnú, nevedia, tak v podstate všetci ostatní spadnú do tejto vyhlášky, do tohto zákona a... Tí, čo to nestihnú, v tej zákonnej lehote tých 30 dní sa odvolať proti tomuto, proti tej verejnej vyhlášky, alebo na to nezareflektujú, že nebudú mať tú znalosť o tom, že je to aj ich číslo parcie, lebo povedzme si otvorene, kto si pamätá čísla parcie svojich vlastných pozemkov, tak jednoducho má už potom možnosť len nejakou súdnou cestou sa domáhať, ale v tom prípade, ak raz budú jeho územia vyhlásené za územia chránené európskeho významu a v prípade, že štát a štátna ochrana prírody vezme nejaké dotácie z eurofondov na tieto územia, myslím si, že tam už opravný prostriedok neexistuje na spätne jemu vrátenie vlastníckych práv a užívanie. Dobre, vieme nejaké možno čísla, koľkých sa to dotkne, alebo máte nejaké výmery, alebo počet takýchto dotknutých ľudí? Dopadová štúdia na Naturu 2000 neexistuje, alebo nie je spracovaná. Dopadová štúdia bola vypracovaná na ochrane na parky, ktorý sa zmenil zákon 2 týždne 5-4-3, ale len poviem takú pikošku, že na Muránskej planine pri 55% zásahu, bez zásahu, je to 3,5 milióna ročne, čo príde ten park o tie peniaze, a pri 75% bez zásahu, ako chce MŽP, je to 7,5 milióna ročne. Dosť dobre, ako laik tomu nerozumiem, o čo príde. Teda o peniaze ja viem, ale o čo tam ide? V tých národných parkoch ľudia pracujú, vytvárajú nejaké hodnoty, či už finančné, ekonomické, alebo samozrejme pri ochrane prírody vytvárajú hodnoty k tomu národnému parku. Čiže tí ľudia, ktorí pracujú v tých národných parkoch, dovolím si tvrdiť, že ťažia, sadia stromy a tak ďalej, skrátka vytvárajú ekonomickú hospodárskú činnosť, tak vytvárajú nejaké tie zisky alebo obraty 7,5 milióna ročne. Keď sa toto stane, čo už sa stalo fakticky, tak o tieto peniaze prídu. Predstavte si drevorubača, ktorý tam spiluje stromy, alebo nejakú lesnú žienku, ktorá sadí stromy, ktorá robí to celý život, a teraz prídu a povedia, tu máte vrbu a môžete pliesť košíky. Stane sa to, že ten drevorubáč, ktorý robil celý život v hore, jednoducho príde o prácu. Všetko sú to pyšní ľudia, ktorí majú svoju hrdosť a jednoducho nebudú robiť tie veci, ktoré im nakáže niekto z Bratislavy, ktorý tvrdí, že tradícia je marihuana a nejaké veci, hej. Sú to ľudia, ktorí žijú na vidieku, ktorí žijú tradičný svoj život, rodinný život, a ktorí sa starajú o rodine, o ten život, a takýmto spôsobom sa starajú o rodinu svoju. Čiže toto, keď vznikne v krátkej dobe, budeme vidieť, ako dopadnú tieto rodiny všetky. A tomuto sa chceme vyhnúť aj my, pretože, ako spomínal kolega, na tých našich pozemkoch, respektíve nie na našich, ale na pozemkoch, ktoré budú, alebo respektíve majú patriť do Natury 2000, ľudia budú pokutovaní, len si to nevedomujú, budú pokutovaní, a tým pádom, že tí starší ľudia nebudú mať tú pokutu, dávajú im ponuku, že od nich odkúpia pozemok za pár euro. Čiže také štátne vyvlastnenie, tiché v podstate, ako keby. Za pár euro odkúpia pozemok a behom pol roka tam bude stáť možno, že nejaký dom, nejaká vila, nejakého Nemca, Rakúšana, Švéda. Pretože už majú pripravené aj to, že môžu predávať tieto pozemky zahraničným hosťom. Takže je to ešte niečo nad, hej, teda nad týmto základným, čo si mnohí neuvedomujú. Podstate, že sa aj... Môže sa stať aj to takisto, že tí ľudia, ktorí žijú v Bratislave, ako pán Baláš, pán Viezik, Hojsík, už sa tlačia aj na vidiek, ako pán Viezik si kúpil v Štiavnici, v Banskej Štiavnici dom. Dobre, tí páni tu nie sú, nemôžu sa obhajovať, takže nemenujme, hovoríme teda len vo všeobecnosti. Teda sú už nejaké prípady, ktoré... Poviem tak ešte raz. Tí pseudochranári, ktorí sa tak veľmi vehementne tlačia, aby sa toto presadilo, tak budete vidieť, že nás Vidiečanov vytlačia do panelákov a oni budú užívať naše pozemky,
čo vybudovali naši starí rodičia, naši prarodičia a budú si užívať čerstvé meso, lúky, pasienky, čerstvý vzduch a my budeme natlačení v jednom paneláku všetci. Je to možno, že by som povedal predbehnuté, ale všetko k tomu speje. Dobre, ešte sa pozrieme na tých vlastne prach obyčajných ľudí, ktorých sa to dotkne alebo dotýka. Neviem, vlastne sme nepovedali, že či je to už schválené a platí to, alebo teda nadobudne to niekedy nejaká účinnosť tohto roku, alebo ešte budúci, teda už budúci rok. Tí obyvatelia, jedná sa len o tých nejakých malohospodáriacich, alebo v podstate stačí, keď mám v úvodzovkách za domom záhradu, som v tejto chránenej krajinej oblasti a bude to spadať teda aj na moje štyri jablónky. Nerobilo sa to nejakou odbornou štúdiou, alebo by som povedal nejakou zonáciou, to znamená, že neurčil sa tam predmet ochrany, takisto sa tam neurčil projekt predmetu ochrany, to znamená, že zobrali kružidlo, zapichli do mapy a spravili nejakú kružnicu. V Štiavnici sme sa stretli dokonca s prípadmi, že tam zahrnuli aj záhrady obyvateľov. Dokonca tam zahrnuli aj cesty prístupové k ich chatám, usadlostiam. Čiže tu nejde len o obmedzenie ľudí, ktorí obhospodarujú svoje lúky. Tu samozrejme, ako náhle zvýšia stupeň ochrany na jednotlivých lúkach, nemusí byť ani vaša, ale vy cez tú lúku nakoniec nebudete môcť ani prejsť. Na tej lúke nebudete môcť, dajme tomu, vôbec zbierať pečiarky, ako sme boli takedy zvyknutí po pasúcom sa dobytku, kde sa dali vlastne zbierať, alebo jednoducho vy vôbec nebudete si môcť ísť na šípky na tú lúku. Napriek tomu, že je moja? Napriek tomu, že je vaša, ak vám tam zvýšia stupeň ochrany, pretože už od druhého stupňa ochrany vy potrebujete povolenie od štátnej ochrany prírody aj na prechod stáda oviec cez potok. To je len druhý stupeň ochrany. Teraz si vezmite, že keď tam dajú štvrtý alebo piatý stupeň ochrany, čo je totálny bezzásah, vy môžete sa pohybovať len po vyznačených turistických chodníkoch. To znamená, že ak vám to dodajú, bez toho, aby sa vás opýtali, či s tým súhlasíte, v prípade, že vám tú lúku vyhlásia za územie európskeho významu a vymyslia si, že je tam nejaký vzácny živočích, motýl, rastlinka alebo neviem čo, vám tam môžu dokonca zakázať vstup na ten pozemok. No a nejaké, nazvem to odškodné, teda keďže mi štát obmedzí moje vlastníctvo, tak sa teda uvažuje, neuvažuje? Treba sa na to pozrieť reálne a treba sa na to pozrieť hlavne z hľadiska toho, že tento štát momentálne je pred ekonomickým krachom. Ministerstvo životného prostredia má 1,3 miliardy z fondu obnovy, 6,7 miliard, ktoré táto krajina mala použiť, by som povedal, na také renováciu poľnohospodárstva, priemyslu a všetkého, čo sa týka tejto post-covidovej doby. A z tohto balíka, 6,7 miliardy, 1,3 miliardy si ukrojilo Ministerstvo životného prostredia práve na takéto projekty. Možno prvý rok, dva niekomu niečo vykompenzujú, lenže keď sa tento balík minie pri tom obrovskom množstve 786 území, plus spadajú do toho národné parky, ktoré idú vyhlásiť a idú v nich vyhlásiť 10% bezásah, čo je obrovská rozloha nemajúca v rámci Európy obdobu, tie peniaze nebudú stačiť na žiadne kompenzácie pre obyvateľov. Čiže obyvateľom vyhlásia tie stupne ochrany a štát im nedá za to nič. Možno prvý rok, dva, ale potom určite nič. Čo vy, myslím, takíto aktivisti idete robiť a čo majú spraviť teda tí obyčajní ľudia? My ako vlastne občianskí aktivisti sme sa do tohto celého vložili tým spôsobom, že nedovolíme, aby bola zmenená tá agrárno-lesnícka podstata nášho vidieku. Vypracovali sme našimi právnikmi proste celú sťažnosť, ktorá bude vlastne poskytnutá aj pánovi starostovi obecného úradu, kde si budete môcť vlastne napísať len svoje meno, čísla parciel a že nesúhlasíte s tým, aby vlastne vaše parcely boli zaradené do chránených území európskeho významu a obmedzené vaše užívateľské právo. Všetky informácie viete nájsť na mojej facebookovej stránke inžinier Rudolf Huliak, kde poskytujem informácie aj iné, čo sa týka praktik ministerstva životného prostredia. Takže nevzdáme sa, čo sa týka toho, aby sme zastupovali vlastne ľudí v
tomto nerovnom boji s týmto štátnym aparátom a momentálne tým enviro-ekoterorizmom, ktorý tu na Slovensku momentálne panuje. A ešte taká praktická pre tých ľudí, kde zistia, že či sa ich to v prvom rade týka a kde vypíšu, alebo teda vám potom vypíšu tie pozemky? Alebo... Myslím si, že určite im rád túto službu poskytne pán starosta s obecným úradom, kde vlastne on je prvý v styku s tými vyhláškami verejnými a vie upozorniť potom jednotlivých vlastníkov, že ktorých sa to týka a ktorých sa to netýka. Trošku treba vlastne aj zo strany vás, obyvateľov, aby sa zaujímali o tie svoje záležitosti. Čiže keď ten pán starosta povie, prišla taká vyhláška s číslami parciel, je dobre si aj zistiť na katastri a mať niekde na listočku napísané tie listy vlastníctva a čísla parciel, ktoré vlastne vlastním. Dobre, takže ešte vaše vyjadrenie na záver. Ešte by ma zaujímalo, dokedy z toho praktického ešte hľadiska pre tých ľudí to musia stihnúť? Myslím, že tam nie je tá čas určený, pretože ministerstvo životného prostredia konalo takým štýlom, že posielalo z okresných úradov alebo z okresného úradu ľudí, ktorí mali prerokovať s občanmi alebo s ľuďmi, ktorých sa to týka, mali prerokovať túto Naturu 2000. Čiže keď sme mali tú pandemickú situáciu, prerokovať sa to nedalo a zatiaľ sa to samozrejme nedá prerokovať. Nikto nevie, do akého času by to mali stihnúť, ak sa nemýlim. Budeme vedieť vtedy, keď pánovi starostovi príde nejaká vyhláška a kde nás zase budú bombardovať. Čiže to je vlastne to, čo ste hovorili, že potom, keď to príde, tak do 30 dní, alebo teda už ako áno, to bude áno. platiť, sa treba odvolať. Áno. Viete, ja som chcel aj povedať na záver, že teraz momentálne ten Facebook hýbe svetom a dozvieme sa tam veľa a čítame nejaké tie články a videl som, respektíve čítal som článok, kde nás nazývajú protestujúcich a nespokojných Vidiečanov, nás nazývajú fašistami, dezolátmi a tak ďalej. A teraz kto vás nazýva ako iní občania? Že napríklad dokonca minister životného prostredia, pán Budaj, dal také vyhlásenie, že sme fašisti a dezoláti a že konáme neprávom, že chceme poškodiť tým občanom a tak ďalej. Ja chcem podotknúť, že my, čo sme za tým a čo organizujeme tieto veci, ani jeden z nás nemá pozemok v Nature 2000. Ani jeden z nás. Nerobíme to pre seba, robíme to pre ľudí, ktorých sa to týka. Robíme to pre obce, pre starostov, lebo majú hlavu smútku. Každý starosta z okolitých dedín mi telefonoval a má problémy už teraz s štátnou ochranou prírody, ktorá ho ničí svojimi vyhláseniami, svojimi požiadavkami a tak ďalej. A to som vrátil sa k tomu, že čítal som na Facebooku od pána ministra životného prostredia na Budaja, že nás nazýval fašistami. A ja som tak rozmýšľal nad tým, že keď nás nazývajú fašistami, za druhej svetovej vojny fašisti sa zmocňovali majetkov, takže vraždili ľudí. Hej. My sa nechceme zmocniť žiadného majetku a nechceme žiadny majetok pre seba. Tak sa pýtam aj tých ekoteroristov, že kto je fašista, pretože tí ľudia skutočne prídu o ten majetok. Práve, že neprídu, ale prídu. Budú ho síce vlastniť, ale nebudú môcť nastúpiť. Budú, ako kolega hovorí, budú bezemkovia. A práve preto to robíme, aby tí ľudia využívali tú svoju pôdu, využívali plnohodnotne svoje vlastníctvo, aby mohli v kľude žiť, aj keď sa to v momentálnej situácii nedá, lebo tlaky sú z rôznych strán na všetkých ľudí. A nás skutočne pri druhej relácii vám môžem doniesť kopu podnetov, ktorý mám od občanov, ktorí si nevedia poradiť, od starostov, ktorí si nevedia poradiť s týmito ľuďmi, ktorí ich šikanujú. A toto, keď nedaj Bože sa schváli, to bude obrovská šikana. Pretože príde ochranár, ako spomínal kolega, príde ochranár a povie vám, čo vy môžete a čo vy nemôžete robiť. Na čo potom kupujete? Tak si zoberte do prenájmu pozemok. Dobre, tak páni, ďakujem za návštevu aj teda za tieto informácie. Ak by som to teda zhrnul a
podstatu celej tejto debaty, tak v podstate nevyzývate k ničomu, k žiadnemu násilnému protestu a tak ďalej. Jedine k tomu, aby ľudia dobre čítali zákony a hlavne medzi riadkami. Takže ďakujem pre túto chvíľu a pekné sviatky ešte. Aj my prajeme pekné sviatky všetkým.